Keď sme zdraví, na chorobu nemyslíme. Ale každému z nás sa môže stať, že bude potrebovať pomoc lekárov a možno aj krv od darcov krvi. Na tému Valentínska kvapka krvi nám prišla povedať základné informácie pani Zuzana Rosiarová, generálna sekretárka Slovenského Červeného kríža. Stále máme tej krvi málo, stále lekári a nemocnice potrebujú krv. Dobrý deň, prajem. No, keby bolo dostatok tej krvi, tak asi by sme sa nemuseli tak venovať náborovým kampaniám a náborovým aktivitám. Takže áno, krvi je stále nedostatok a preto aj my tento rok už máme 23. ročník Valentínskej kvapky krvi, čo vlastne Slovenský Červený kríž sa snaží prilákať darcov krvi, aby sa ľudia tak trošku zastavili na chvíľku a venovali z toho svojho času pre dobrú vec, lebo naozaj to darovanie krvi je niečo, čo človeku ako darcovi dáva veľmi taký pocit zadozučinenia. Takže snažíme sa robiť tieto kampane práve kvôli tomu, aby tých darcov pribúdalo. Je to pekná myšlienka pristaviť sa pri tom medzinárodnom sviatku práve 14. februára na Valentína. Platí to na mladých? Počúvajú na to, že je valentínska kvapka krvi? Ale ja si myslím, že áno, mladých ľudí pribúda. Aj keď našim cieľom teda je, aby aj ten mladý človek potom aj zostal, viete, že aby nebol len jednorázovým darcom, ale aby zostal, aby to nejako prijal za nejakú svoju životnú filozofiu, za nejaký svoj životný postoj. A toto je vlastne naša snaha, že ukázať mu, tomu mladému človeku, ak teda ešte váha, že to naozaj nie je nič zložité, naozaj to nie je nič bolestivé, trvá to pár chvíľ, pár minút a naozaj v podstate zachrániť cudzí život. Takže naozaj my sa snažíme, aby tých mladých ľudí bolo čoraz viacej, aby sa pridali. Uh-huh. Môj otec bol tiež dárca krvi, ocenený Janského plaketou, takže ja som sa po jeho vzore tiež snažila a musím teda sklamane sa priznať, že moju krv nechceli napriek tomu, že mám takú relatívne vzácnú nulu. Takže sa chcem opýtať, že asi teda úplne každý človek nie je vhodný na to darovanie. No, asi nie, to je pravda. Samozrejme, stane sa, že niekto je vyradený, ale môže byť vyradený len v ten deň, kedy prišiel, pretože zrovna mal nejakú indispozíciu, o ktorej možno ani sám v tej chvíli nevedel. A niektorí, bohužiaľ, skrz zdravotné dôvody sú vyradení celoživotne. Ale netreba to vnímať ako niečo negatívne. Aj takýchto ľudí my potrebujeme, pretože práve aj takíto ľudia vedia robiť krásnu osvetu, že naozaj to darovanie je treba. Ale aby ste teda mohli byť ako darca krvi, tak tie podmienky naozaj sú veľmi jednoduché a nie je to nič zložité. Proste treba mať 18 rokov, to je tá prvá podmienka, že nemôžete ísť, keď nemáte ešte dovršených 18 rokov. A treba mať tú telesnú hmotnosť minimálne 50 kg, aby vás pustili darovať, áno, aby teda neboli trošku taký veľmi chudí. A samozrejme, základom je, aby ste sa dobre vyspali predtým. Platil kedysi taký, ešte v ľuďoch to stále niektorých je, že treba prísť nalačno, ale toto treba prosím zdôrazniť, že nič také sa nedeje. Na darovanie krvi musíte prísť s ľahkými raňajkami, musíte mať dostatok tekutín v sebe, aby naozaj ten odber bol ľahký, to darovanie samotné bolo také plynulé. Čiže naozaj ten mýtus, že ideme hladní a darujeme krv, to už dávno neplatí, takže tohto sa treba vyvarovať a treba prísť takej dobrej nálade, lebo ono sa aj potom ešte viac endorfínov dostaví po tom darovaní. Takže. Ale v zásade by mal človek si aspoň myslieť, že je teda zdravý. Určite, hej? Áno, samozrejme, to je tiež ako podmienka, že musíte sa cítiť zdravý, hej, čiže aj keď ste mali možno nejakú výrozu, tak treba dať tomu trošku nejaký čas a prísť o pár týždňov neskôr, hej, čiže musíte sa vy ako fyzicky naozaj cítiť zdravá a môžete ísť darovať, hej. Ale samozrejme tie konkrétne už, ak má niekto nejakú alergiu alebo prekonal nejakú chorobu, tam už je konkrétny lekár, ktorý vám samozrejme pri rozhovore s ním vám už na to odpovie, že on posúdi, či vás pustí ďalej na odber. No navyše, keď by sme aj chceli zatajiť alebo nebodaj zabudli na nejaké svoje ochorenie, tak zrejme sa na to príde, pretože tá krv sa asi kontroluje. Určite áno. A hlavne skôr ako idete darovať krv, tak vypisujete dotazník. Ten dotazník je celkom podrobný, kde sú samozrejme otázky, ktoré sa týkajú vašeho zdravotného stavu a teda vás. A samozrejme tie otázky potom preberiete s lekárom pri tom vstupnom vyšetrení, ale ktoré naozaj nie je nejaké zdlhavé.
Ale možno aspoň prídem na to, že nie som celkom zdravá, čo tiež nie je úplne zle. Áno, to je tiež pravda. Ono treba si uvedomiť jednu veľkú výhodu, ktoré darovanie krvi prináša, že v podstate, keď sa stanete pravidelným darcom krvi, vy máte pravidelne sledovaný svoj zdravotný stav. Mm-hmm. Čiže tým, že muži 4-krát, ženy 3-krát do roka a pravidelne chodíte darovať, tak máte pravidelne sledovaný zdravotný stav, čiže môžete byť v podstate nejak tak v kľude, že ste sledovaní a váš zdravotný stav je v poriadku. Takže to je tiež jedna veľká výhoda, ktorú nie všetci si uvedomujeme, že ju máme. Áno, je to super. Darovať. A ešte som sa tak zamýšľala nad tým, že možno sa niekto bojí, že o moju vzácnu tekutinu, moju krv mi teraz zoberú. Ale naše telo je zrejme nastavené na to, veď kedysi sme lozili po stromoch, po lesoch, po skalách a častokrát sa človek odrel, ublížil si, zlomil si niečo a odtiekla mu časť krvi. Ano. Čiže asi sme na to nastavení, že ona sa znova pekne vytvorí. Určite áno, toto netreba mať ako nejakú obavu alebo nejaký predsudok, určite nie. Práve naopak, keby sme sa rozprávali s darcami krvi, tak myslím, že sa nenájde nikto, kto by vám nepovedal, že sa po darovaní krvi tie endorfíny začnú tak pracovať, že vy sa cítite v takej eufórii, mm-hmm. že naozaj to telo ako keby znova malo nejaký reštart a mu to práve, že ešte viacej dodalo energie a sily, tá krv sa prirodzene obnoví, doplní. Takže to v tomto určite netreba mať žiadnu nejakú obavu, že zobrali mi teraz 400 ml krvi, tak budem nejak menej vládať alebo mať menej energie. Určite nie, je práve naopak. A nehovoria napríklad lekári, že je to dobré občas si tej krvi nechať odpustiť? Veď určite. Kedy si sa púšťalo žilou. určite áno. Naozaj tie pocity, ktoré človek má po darovaní krvi, sú veľmi až euforické. Takže určite áno, to telu prospieva. Tak poďme teraz povedať konkrétne o tejto akcii, že približne mesiac, ak si to dobre pamätám, môžeme teraz prísť darovať a kam? Valentínska kvapka krvi trvá 5 týždňov, takže naozaj na všetky odberové miesta Národnej transfúznej služby a hematologicko-transfúziologických oddelení po celom Slovensku je možné prísť darovať krv. A popri tom, samozrejme, robíme rôzne mobilné odbery na rôznych miestach, či už je to na školách, či už je to v rôznych firmách, alebo v nejakých verejných priestranstvách. Takže v každom tom meste sa dá ísť darovať krv, samozrejme, na odberové miesta, ale aj na tieto mobilné odbery. A povedzme Bratislavčanom, kde asi tak približne v Bratislave? Bratislava, to je odberové miesto Kramáre, odberové miesto Ružinov, Národná transfúzna služba a samozrejme na našej webovej stránke sú zverejnené aj ktoré mobilné odbery, napríklad jeden bude budúci týždeň na Slovenskej zdravotníckej univerzite. Ešte povedzme na záver, čo to tu mám? Čo je to tu za srdiečko? To je práve srdiečko, už pri samotnom odbere, keď teda vám tečie krv, tak treba stláčať, aby tá krv dobre pumpovala. Aha, čiže aha, teraz si ty, na to cvičenie. Tí preľaknutí diváci si povedali, aha, veď to mi pichnú injekciu. No, ale veď tak čo povedať takým bojkom, tak, čo sa bojám? Tak pichnú, to je pravda, bez toho to nejde, takže pichnú, ale to je naozaj, ako malým deťom sa snažíme vysvetliť, že ako keby pichla včielka, tak naozaj ten jeden jediný vpich je tak tá včielka, ale potom už človek potom nič to necíti už naozaj. A máte tam šikovné sestričky, ktoré vedia kvalitne pichnúť, tak aby to nebolelo? Určite sú kvalitné sestričky, ktoré robia bez problémov všetky určite. Dobre, čiže myslíte si, že tým, že sa odvolávame na toho Valentína, že by tá láska nemusela byť iba partnerská, ale možno aj láska k tým druhým, ktorí to potrebujú. Presne tak, tá láska k blížnemu, aby sa pretavila do toho, že naozaj dokážeme myslieť aj na tých, ktorých síce nepoznáme, ale vieme, že tú pomoc potrebujú, pretože doposiaľ nikto nevymyslel náhradu za krv a jedine človek je odkázaný na druhého človeka, inak to nejde. Takže ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor pani Zuzane Rosiarovej, generálnej sekretárke Slovenského Červeného kríža.